Aleluia, aleluia. Oslavu, je to niečo iné, ako keď dojdeš do nejakej, na nejakú návštevu a dajú ti kávu, dajú ti niečo tam. Dobre sa cítiš aj tak, nie? Ja sa teším, keď dajú pre teba jedlo a všetko, nie? To je požehnanie. Je to také dobré, ale tento čas je dobrý. Tento čas, táto atmosféra, toto, že sme tu spolu, to je najlepší čas, ktorý môže spraviť. To je to najlepšie rozhodnutie, ktoré môže spraviť. Prísť nedeľu na zhromaždenie. Oddeliť všetky ostatné veci a dojsť. Chváliť svojho Boha. Častokrát počúvam ľudí, ktorí hovoria, že ja môžem chváliť Boha aj doma. Cirkev nie je dôležitá, ale počúvaj. Ja to hovorím furt a poviem, cirkev je dôležitá. Lebo prišiel Ježiš a Ježiš ju postavil. Môžeš si myslieť, čo chceš, môžeš sa mať nahnevať, ale Ježiš je ten, ktorý postavil cirkev. Nehovorím o tejto cirkvi, celkovo, o jeho cirkvi. A nenadarmo Boh hovorí, neopúšťaj svoje zhromaždenie. Neopúšťaj, ako niektorí to majú vo zvyku. Dnešný deň sa to stalo zvykom. Dnešný deň to je taký trend, opúšťať zhromaždenie. A ja chcem povedať, buď pozbudený, buď silný, neopúšťaj svoje zhromaždenie. Lebo stratíš veľa. Stratíš ten pokoj, tú lásku, to všetko, čo ti Boh chce dať, tie požehnanie, ktoré tu ešte prichystané. Viete, dneska sme hovorili o Izraelitoch, nechcem kázať, dneska náš brat Láďo bude kázať, teším sa, ale chcem povedať o Izraelitoch niečo. Izraeliti túžili len po požehnania. Túžili len to, aby mali tie požehnania. Boh ich vyťahol z egyptského otroctva, to znamená zo sveta. Vyťahol nás zo sveta, to keď sme prijali Ježiša, keď sme poznali pravdu. Viete, jak sa to dialo? Ešte dobe sa to nie je takto, že to počúvaš. Keď to počúvaš, to slovo Boh ti hovorí, že ti chce pomôcť, to znamená, že ťa vyťahuje z toho otroctva, z tej temnoty, z tej ťažoby, čo sme prežívali. A Boh nás vyťahol. Chceli sme to, áno, bolo to zlé. Ten prvý moment, to každý chce, všetci sa Izraeliti to chceli. Túžili potom. Urobili to, išli von, ale potom sa stalo to, že túžili len po tých veciach. Kde to je? Ešte to nevidíme. Ale Boh videl do srdca. Boh aj dnešný deň hľadí na nášho srdca, čo je v našom srdci. Boh pozera do tvojho a môjho srdca. A nech si ľudia o tebe rozprávajú, čo chcú. Ty buď úprimný Bohu. Veď sa, hľadaj Božiu vôľu a nemôžeš ísť mimo. Nemôžeme ísť podľa toho, čo nám ľudia hovoria. Ale my musíme ísť podľa toho, čo nám Boh hovorí. Podľa toho hlasu, čo tuto je vnútri. Ja verím tomu, že máš Ducha Svätého sebe. A Duch Svätý ťa vedie. Duch Svätý hovorí tebe vo vnútri. Ako dnešný deň Duch Svätý hovoril ku mne, dopoznám príbeh o Abrahamovi. Genesis, starý zákon, pôjdeme teraz. Poznáte ten príbeh, keď Boh prehovoril k Abrahamovi a povedal mu, nech zoberie to svoje jednorodené dieťa, ktoré mal. To jedného dieťa, ktoré Boh mu dáva. Koľko čakal na to dieťa, koľko si prešiel cestou a nakoniec Boh mu dal jedno dieťa. Narodilo sa im miminko, niekoľko mal rokov, 100 rokov mal, alebo koľko? 99? Miminko? No, keď mal. Aj jo. Abraham. No, 100 rokov, nie? Abraham si predstav 100 rokov, až keď dostal prvé dieťa. Si vieš predstaviť, akú radosť mal, keď videl to dieťa? Jak musel milovať to dieťa? Si predstav, niekto nemá 3-4 roky, mladí naši, keď sa ho zoberú, 3-4 roky nemôžu mať deti a potom sa aj narodí deti. Aká radosť je z toho? Bola doslava. Taká oslava, že je. Keď, naozaj, keď sa ti narodí dieťa, to je radosť. To prvé dieťa. A teraz, on čakal 100 rokov, nemohli mať deti. A potom sa aj narodí decko, dieťa, a Boh k nemu prehovorí a povie, chcem, aby si mi dal to dieťa. Ošalel si, Bože, toto není hlas od Boha.
Viete, čo ti chcem povedať? Že častokrát niečo milujeme, častokrát niečo máme radi. Tak som hovoril o desiatkách dneska, o zbierke. Častokrát je to také ťažké, je to taký boj. Chcem hovoriť o tom a ukázať to, že možno si teraz hovoríš, však ja nežijem v hojnosti teraz, mám nedostatky. A vieš, kedy je najlepší čas na sadenie? Kedy sejú? Kedy začnú siať? Keď není. A keď nemáš, tak dobre, začni dávať a Boh ti dá. A tu nejde len o tie finančné požehnanie, nejde len o tieto veci. Lebo aj tomto záleží, aký máš motív. Častokrát, a ja som tak prichádzal k tomu, že tam, lebo budem požehnaný, budem mať veľa peňazí, Boh to zasľubuje. A to nejde len o tých peňazoch, ale o tej poslušnosti Božej. Že Boh to hovorí a Boh to zasľubuje. Ja chcem povedať, že naozaj Boh chce, aby jeho ľud začal dávať desiatky. Nie je to niečo, že teraz keď nedáš desiatok, nepríde do cirkvi. Viete, Božu častokrát ťažko sa počúva o peniazoch. Častokrát sa ťažko káže o peniazoch, ale poďme jednu vec, vieš prečo? No tam je to všetko schované. Nehovorím, že tie peniaze ti toto, ale tam je to srdce. Všimni si to srdce pri peniazoch. Povedal raz jeden človek, niekto to bol, že chceš poznať človeka, pozrieš ho v charakteri peniazov. Peniazov môžeš vidieť jeho charakter. Jaký je, keď nemá, jaký je, keď má. Vidíš, sú ľudia, ktorí nemajú, sú úplne iní, a sú ľudia, keď majú veľa, tak už sa s tebou ani nebavia. Dostanú sa k požehnaniu, majú požehnanie, je im dobre. Napríklad naši domovia došli do Irska, nemali nič. Žili sme, kto sme boli bohatí, došli sme sem, nemali sme nič. A teraz máme drahé autá, dajme tomu, žijeme si, domy máme, všetko. Už nám je tak dobre, už nepotrebujeme tak Boha. Toto je dneska v Irsku taký problém. Lebo majú všetko a nie sú nútení hľadať Boha. Ja som sa rozprával s jedným pastorom, ktorý slúži v Anglicku. A hovorí, v Anglicku je to iné. Tam musia makať, tam musia robiť. Všetci robia ťažko a za malé peniaze, za polovičné to, čo my dostávame. A tešia sa z toho. A ešte majú z toho radosť, a ešte z toho dávajú desiatky tí ľudia, ešte z toho žehnajú pastorov, žehnajú služobníkov. A majú požehnania svojich, týchto zborov, čo sú tam. A hovorím, my prísne vyučujeme o desiatkách. Chcem povedať o tom Abrahamovi, aby sme nezabudli na to. Tak Boh prehovoril k nemu, prečítame si to, aby to bolo potvrdené. Poďme prvé. A stalo sa po tých udalostiach, že Boh skúšal Abrahama a riekol mu. Abrahame, ktorý odpovedal, hľa tu som. A riekol, nože vezmi svojho syna, toho svojho jediného, ktorého miluješ, Izáka, a idi do zeme Moria a obetuj ho tam v zápalnú obeť na jednom z tých vrchov, o ktorom ti poviem. A Abraham stal skoro ráno, osedlal svojho osla a pojal so sebou dvoch svojich sluhov, Izáka, svojho syna, naštiepal drevo k zapálnej obeti a vstal a išiel na miesto, o ktorom mu povedal Boh. Potom na tretí deň pozbiel Abraham svoje oči a uvidel miesto zďaleka. A Abraham povedal svojim sluhom, zostan tu s oslom a ja s chlapcem pôjdem až tamto a keď sa tam pokloníme, navrátime sa k vám. A Abraham vzal drevo v zápalnej obeti a položil ho na Izáka svojho syna a sám vzal do svojej ruky oheň a nôž a tak išli obidvaja spolu. Tedy povedal Izák Abrahamovi, svojmu otcovi, a riekol, môj otče, a on odpovedal, čo chceš, môj synu? A Izák odpovedal, hľa, máme oheň i drevo a kde je ovečka na zápalnú obeť? Abraham riekol, Boh si opatrí ovečku na zápalnú obeť a môj synu, a zase len išli obidvaja spolu. A tak prišli na miesto, o ktorom mu povedal Boh, a Abraham tam postavil oltár a pokladol drevo. Potom poviazal Izáka, svojho syna, a položil ho na oltár na drevo. A Abraham vystrel svoju ruku a vzal nož, aby zabil svojho syna. Ale tu zavolal na neho anjel Hospodinov z neba a riekol, Abrahame, Abrahame, ktorý odpovedal, tu som, pane, a riekol, nevzťahuj svoje ruky na chlapca a neučiníš mu ničoho, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného. Hľa, Abraham pozbihol svoje oči a videl, a hľa, barán bol za ním chytený v krovi za rohy. Abraham pošiel za barana a odpovedal,
a obetoval ho zápalnú obeť miesto svojho syna. A Abraham nazval meno toho miesta Jehova Jireh, ako sa hovorí dodnes na vrchu Hospodinovom sa uvidí. Viete, čo znamená Jehova Jireh? To je Hospodin, ktorý zaopatrí. 15. Tedy zavolal anjel Hospodinov na Abrahama po druhej z neba a riekol: Na seba samého som prisahal, hovorí Hospodin, lebo pretože si učinil túto vec a neodobril si mi ani svojho syna, toho svojho jediného, požehnám, áno, požehnám ťa a rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi a čo do počtu ako piesku, ktorý je na brehu mora a tvoje semeno zdedí pre bránu svojich nepriateľov a tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme, pretože si posluchol na môj hlas. Amen. Je to potvrdzujúce slovo? Je to slovo o tom, že Boh ťa môže zaopatriť. Aj keď nemáš, aj keď dáš to posledné, čo máš, Boh príde a Boh ťa požehná, Boh ťa zaopatrí. Boh je ten, ktorý sa dokáže o teba postarať. A keď tvoja situácia vyzerá všelijak, ja som veľakrát padol do také situácie, že som naozaj bol na dorast. A Boh potom prišiel a požehnal, prehojí. Boh to takto robí. Boh vie, prečo to takto robí. Boh vie, prečo ti nedá hneď veľa. Boh ťa skúša, trénuje, Boh ťa cvičí, vyučuje k niečomu. To Boh ťa miluje. Boh ti nemôže dať viac, ako zvládzeš. Halelujá. Tak ja ti chcem pozbudiť, ako tento Abraham jedného syna mal, prišiel a dal ho. Obetuje ty. Ja nehovorím o tomto teraz, že keď nedáš, nemusíš písť dobre dať. Ale hovorím, keď teraz nemáš, naozaj na druhý týždeň dojde. Skúste tento týždeň tak rozmýšľať o tomto príbehu. Skúsim prejsť doma Genesis 22, prečítaj si celú tú kapitolu a rozmýšľaj o tom. A povedz, Pane, skús tak sa urobiť takú video, ako videofilm v svojej hlave, že jak to tam muselo prebiehať. Čomu sa prechádza tento Abraham? A prišiel a dal. Takže chcem ťa pozbudiť. Ja verím tomu, že sme na prahu niečoho veľkého, čo Boh chystá pre túto cirkev, čo Boh chystá pre našu službu, čo Boh chystá pre vaše životy, pre naše rodiny. Vydržme, poďme ďalej, zobuďme sa, naozaj začneme dávať desiatky, to hovorím aj pre seba, nehovorím pre vás. Začneme dávať desiatky a uvidíme, aké požehnanie bude na našich životov. Ja verím tomu, to, čo bolo je preč, nepozerajme nikdy za tým. Nedovolíme, aby kontrolujeme naše myšlenky nás. Viete, s čím je najväčší problém? Kde je tvoj najväčší nepriateľ? Tuto tvoje mysle. Tvoja mysel, tamtá, skrúca ťa, niekedy je tvoja mysel. Biblia hovorí, že Božie zmyšľanie je úplne inak naše. Ako nebo od zeme. A to je tak troška aký rozdiel. Amen. Už ďalej nebudem hovoriť, už veľa hovorím. Poďme sa postaviť a poďme prehlasovať požehnanie nad svojimi životmi. Aleluja. Môžem poprosiť Davida? Aleluja. Halleluja. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za tvoje slovo, ktoré nás usvedčuje, tvoje slovo, ktoré nás napravilo, Pane môj. Ja ťa prosím naozaj, daj nám to srdce, ktoré bude dávať. Nauč nás byť darcami, nie len tí, ktorí príjmame, Pane Ježišu. Ja ťa o to prosím, uvoľni ducha dávania do tejto cirkvi. Uvoľni ducha dávania do našich životov, Pane Ježišu. Nech ti dávame to, čo tebe patrí, Pane Ježišu. Ja ťa prosím za túto cirkev. Ja ťa prosím za nás všetkých, ktorí sme na tomto mieste, Pane môj. Uvoľni finančné požehnanie. Uvoľni požehnanie, prosperitu tejto cirkvi do našich životov. Nech to je viditeľné. Ja sa modlím za viditeľné požehnanie. Nech ľudia vidia, že tam, kde nie je, ty prichádzaš a ty dávaš prehojne, Pane Ježišu. Tvoje slovo hovorí, že ty si prišiel na to, aby sme mali život a ten život v hojnosti. A my chceme žiť tento život, Pane môj. My nechceme žiť v chudobe, my odmietame chudobu, my odmietame prekliatia, odmietame dlžobným svojim životom, Pane Ježišu. My prosíme, požehnaj naše životy. Vyťahni nás z otroctva tohto, Pane môj. Vyťahni nás z chudoby, Pane Ježišu. My voláme k tebe o pomoc, tak ako izraelský národ potreboval pomoc a ty si ho vyťahol z Egypta, Pane môj. My nechceme byť tí, ktorí budeme reptať, Pane Ježišu, ale my chceme oslavovať a vyvyšovať tvoje meno. A my vyznávame dnešný deň. Môžete opakovať po mne. Ja som víťaz. Ja nie som chudobný. Povedz to na zase. Ja som bohatý. Ja som pomazaný alebo pomazaná. Ja nie som chvost, ale ja som hlava.